Od 14. do 17. októbra sa uskutočnil 18. medzinárodný filmový festival Etnofilm Čadca, ktorého hlavnými organizátormi sú Žilinský samosprávny kraj, Kysucké kultúrne stredisko v Čadci a mesto Čadca. Podujatie bolo realizované s finančnou podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, Žilinského samosprávneho kraja a nadačného fondu Kia Motors Slovakia nadácii Pontis. Etnofilm je najstarším filmovým festivalom na Slovensku, ktorého bienalový charakter ponúka širokej i odbornej verejnosti jedinečnú možnosť zhliadnuť najnovšiu filmovú tvorbu od režisérov z celého sveta. Do tohto ročníka Etnofilmu bolo prihlásených spolu 76 filmov z 12 krajín sveta. Výberová porota do hlavnej súťaže zaradila 36 filmov z 9 krajín v celkovej dĺžke 1455 minút. Posledný deň festivalu všetci tvorcovia netrpezlivo čakali na výsledky, o ktorých rozhodla medzinárodná porota s predsedníčkou Zuzanou Beňuškovou. Etnofilm Čadca si vybudoval za roky svojej existencie pevnú štruktúru, ale každý ročník sa líši, líši sa vďaka filmom a vďaka ľuďom. Ľudia vytvárajú jednak tú organizačnú stránku, ktorá je na veľmi slušnej úrovni, aj čo sa týka profesionality, ale aj čo sa týka infraštruktúry v Čadci, ktorá zabezpečuje vlastne pobyt tých účastníkov. A potom je to samozrejme ľudská stránka aj filmárov, ktorí posielajú svoje filmy, ale takisto aj odborníkov, ktorí sa zúčastňujú festivalu. A práve na tomto ročníku sa, myslím, podarilo dosiahnuť pomerne proporčné zastúpenie aj filmárov, aj etnologov alebo antropologov a takisto aj sa zúčastnilo festivalu veľa mladých ľudí, čo nás teší. Kvalita filmov bola, by som povedala, na štandardnej úrovni. Myslím si, že každý si niečo na tom festivale mohol nájsť. A ešte, čo považujem za veľké plus tohto festivalu, je to, že sa vlastne filmy archivujú a vytvárajú jednu veľmi hodnotnú databázu o kultúrnom dedičstve a spôsobe života na celom svete. Slávnostné vyhlásenie výsledkov sa konalo za účasti mimoriadnej a splnomocnenej veľvyslankyne Českej republiky v Slovenskej republike jej excelencie Lívii Klausovej, riaditeľa úradu Žilinského samosprávneho kraja Pavla Holeštiaka a ďalších hostí. Cenu za najlepší český film odovzdala pani veľvyslankyňa Lívia Klausová. Získal ju film režiséra Zdeňka Zvoneka Nic než národopis. Cenu predsedu Žilinského samosprávneho kraja odovzdal riaditeľ úradu Žilinského samosprávneho kraja Pavol Holeštiak a to filmu režiséra Jana Kusku Paľo Žiak Furman z Vrchslatiny. Hlavné ocenenie Zlatého Turoňa si z rúk riaditeľky festivalu Silvie Petrekovej prevzali tvorcovia zo Slovenska za film Po stopách pastierov Attila Vöreš za objavné etnografické zobrazenie zaniknutej tradície. Festival ako Etnofilm Čadca, ktorý je najstarším filmovým festivalom na Slovensku dokonca, má určite svoj význam. Napokon do roku 1980 je to už celkom slušná tradícia, lebo tie doby sa rôzne menili. Myslím, že to bola jedna úžasná atmosféra teraz na vyhodnocovaní výsledkov. Aj Žilinská župa dala svoju dôstojnú cenu. Ja som bol, mal tú čas aspoň chvíľočku na festivale, aj si prezrieť niektoré snímky, hlavne teda slovenských našich rodákov, krajanov zo sveta. Naznáva sa, že aj tá odborná umelecká úroveň festivalu je veľmi vysoká a teda tie obdobia možno boli rôzne, ale toto je jedno z tých lepších období a som rád, že jednak aj župa, ale aj mesto boli naozaj pochválené, že aj organizačne, aj finančne vieme urobiť kus dobrej práce na medzinárodnom fóre. Napokon boli tu nielen hostia z Európy, ale aj z Ameriky, dokonca z Nového Zelandu Slováci. Čiže myslím si, že sme na dobrej ceste, treba to podporovať, pokračovať a často sa takto môže aj celá Žilinská župa, Žilinský kraj takto pozitívne prezentovať, že naozaj dokážeme tu robiť svetové podujatie. 18. ročník Medzinárodného filmového festivalu o etnológii, sociálnej a kultúrnej antropológii zaujal množstvo návštevníkov. Bude tomu tak opäť o 2 roky počas 19. ročníka Etnofilmu Čadca 2016.